Čaute ľudia, ja som Martia a zavítam vás u nového videa o ďalšej reakcii na našom kanále. A konkrétne dnes je to reakcia, respektíve môj názor na reakciu Studio Moon TV, respektíve na animáciu od Moona s názvom Moja prvá šialená skúsenosť s alkoholom. Som na to zvedavý, ešte som toto video nevidel, každopádne uvidíme, ako to dopadne, ako sa to bude vyvíjať. Ak sa vám video bude páčiť a chcete ďalšie podobné, dajte like na toto video, budem vám vďačný za každý odber, zdieľanie, blížime sa na 600 odberateľov, takže dajte odber a my poďme sa na to venúť, poďme na to prvú šialenú skúsenosť s alkoholom. Damn, pozrite sa na môj nový baťoch, aj ten nájdete v mojej novej Back to School kolekcii na moonomerch.sk. Čago šilenci, v dnešnom videu sa budeme baviť o zázračnom elixíre, ktorý sa volá Gummy Juice. Ale nemyslím ten, z ktorého budete skákať ako gumimacici, na čo vám stačí úplne kofeín. Ale áno, myslím to, čo pijete každý piatok na spaľovni s partiou 14. No skrátka, v dnešnom videu sa budeme baviť o a**le. A? O a**le? Hej, režisér, to čo má znamenať? To je náš najatý ochranár proti žltému doláru na YouTube. Wow, do že kvôli môjmu YouTube sa teraz nemôžem hovoriť, čo chcem. Ten žltý dolár mi už lezie do na nervy. Hej, toto ma nebaví, odvete ho. Čo neskončil si. A vy mi dajte odber a like na toto video, pretože za žltý dolár, čo na tomto videu garantovane dostanem, si nekúpim ani Apple Vision z tému. Dnes sa... Takže na tému alkoholu už je ponovom žltý dolár a YouTube vadí to, že hovoríte o tom, že ho ukazujete, propagujete, no to je fakt zaujímavé. Budeme baviť o alkohole. To je sloboda. Ľudia si zo mňa ako z youtubera robia srandu, že ma sledujú malé decka. Za prvé je to pravda len z polovice a za druhé práve ich, či chcú alebo či nechcú, bude čakať doba, keď sa za žiadnych okolností nevyhnú situácii, kde ich niekto bude ťahať na chatu, alebo na svadbu, alebo na oslavu, kde alkohol piť budú. Ako na... By the way, ja som Moona začal sledovať nejak decko, ale mám pocit, že som mal tak 24-25 rokov, takže ani náhodou nejak decko, ale jak normálne dospelý človek. A neviem, či to bolo práve kvôli animácii alebo kvôli čomu, ale viem, že to bolo približne v tomto veku. Napríklad u nás na východe Slovenska. Vo víne je múdrosť, v pive je sloboda a vo vode sú baktérie, takže tu sebe vypiť. A čo sa týka Čechov, tak oni to mohli mať nejako takto. Synačku, odtete naučím piť pivo, pretože ušetříme, pretože voda je drahšie než pivo. A preto som tu ja, váš obľúbený Munko, ktorý je posledný, s ktorým by ste alkohol spájali, aby som vám povedal svoje skúsenosti s týmto pofidérnym pitím a aby ste vedeli, čo vás čaká, lomeno nečaká. Podľa toho, ako sa rozhodnete, ale musím vám teda pobrať veľa šťastia, lebo keď si myslíte, že je alkohol ľahké odmietnúť, tak ste na omyle. Samo nikdy nebudeš chlap, keď neochutnáš pivo. Hej, Samo, poďeš s nami na chatu, poďku sa vypiť, more. Samo, však nebuď genio, daj si s nami aspoň jedného šota. A to ty si akože s nami nedá šampanské, Samuel? Takže áno, nejakým takýmto prehováraním som sa aj ja ku svojemu prvému pitiu dostal. Ale keď sa máme baviť o mojom úplne prvom ochutnaní alkoholu, musíme sa vrátiť niekedy do roku 2003 alebo 4 alebo kedy to bolo, kde som asi ako trojročný zobral ocinovi pivo, ktoré mal položené na kresle a hneď som ho vypľul a ďalej si už nepamätám. Shodou náhody toto hneď... Jo, ináč, by the way, samozrejme, jak decka nás tiež dospelí ponúkali alkohol na rodinných oslavách, ako bol vajčák a podobne. A samozrejme, ja som mal dobrých rodičov v tomto, takže rodičia mi nedovolili alkohol a takisto ako hovorí Moon, tak a pivo som nikdy nemusel, pivo, aj keď som mal tých 15, 16, aj 18 dokonca, tak pivo mi absolútne nechutilo a nechápal som, jak pivo môžem piť. Až v nejakých 23 rokoch možno mi začalo pivo chutiť, dovtedy som pivo nemohol ani cítiť. Moja prvá spomienka v mojom živote, ktorá je spojená s alkoholom. Potom do svojich 12 rokov som bol pod krídlami božských síl a alkoholu sa mi podarilo vo všetkých prípadoch vyhnúť. Ale keď som mal 13 rokov, tak sme v mojom rodnom meste pracovali s celou rodinou na poli. A strýko tam doniesol Jack Danielsa a medového Jack Danielsa. Takže sladký alkohol, ktorý bol presladený pre kohokoľvek, kto to ochutnal. Tým, že mal strýko až dosť skreslenú predstavu o mojom veku, Samuel, ty už si veľký borec, s tebou si už môžem vypiť. Aj keď som v tej dobe vyzeral takto, tak som ho poslúchol a odpil som si z fľaše. Kámo, to je akože dosť dobré. Dávej ber, co máš, to môžeš, dávej ber, třeba se slípni z kúže. Takže každý, kde... Ale Jack Daniels, akože je to z najznámejších alkohol, jedno z najznámejších brandy whisky, alebo čo to je, ja som to v živote na to nedošiel, v živote mi
Jack Daniels ani nič podobné nechutilo napríklad. 10 minút počas toho, ako ostatní ľudia pracovali, som si dal tajne z fľašky jeden srk a seriózne, myslel som si, že hej kámo, také sladké majú ľudia spojené s opitím sa a s grcaním, však to je úplná lahoda. No v tomto zbadali rodičia, ktorí ma hneď na to zdrbali a poslali ma z poľa domov na bicykli. Bol som rád, lebo som nemusel pracovať na poli, ale zase na druhú stranu ma odpojili od môjho stratenia paníctva v alkoholom svete. Pretože som si tú becherovku dal, ale necítil som žiadne účinky. Týmto prvotným v úvodzovkách zažitkom to ale neskončilo. Netrvalo dlho, čo otec zmenil názor a pomaly mi na opekačkách núkal nealkoholické birely, čo bolo v podstate pivo, ale s prichuťou pomaranču alebo jablka. Tieto nápoje nemali teoreticky takmer žiadny alkohol, ale alkoholový nápoj mali len simulovať a úprimne, chuť piva som zo začiatku vôbec nemusel. A Jo, by the way, kedysi za mojich mladých let, a to som oveľa starší od Muna, tak reálne neboli doslova nealkoholické piva, boli všetky tie birele nealkoholické, boli smradné mnichy nealkoholické a podobne, ale nikdy to nebolo 0,0, jak je to teraz, všetko to malo vždycky 0,3 alebo 0,5% alkoholu, ale aj keď to písali nealkoholické pivo, aj takto nealkoholické pivo nebolo. Toto šialenstvo z Zlatý Bažant 0,0, Radler 0,0, všetko možné reálne došlo až pár rokov dozadu. ochutnaní som reagoval nejako takto. Čo je to za srač? Ale postupne som sa do tej horkej chuti celkom dostával. Pivo je inak ale tak divná vec. Vám deckám to príde extrémne horké a nerozumiete, ako takéto niečo vôbec niekto do seba môže dávať, ale v 20, keď máte smet, tak ste schopní pre pivo totálne zabíjať. Ale o tom až neskôr. Moje úplne prvé opitie sa datuje do roku 2017, keď som v apríli oslavoval 16 rokov na internáte. Bol večer a moji dvaja spolubývajúci mi povedali, aby som si s nimi išiel vypiť, pretože mám narodeniny. Takže sme sa celý večer bavili, pozývali sme si k nám spolužiačky, behali sme po chodbách a v momente, keď môj spolubývajúci povedal, však si daj jedno, nie? Daj si aspoň jednou shot a my už tu máme asi 5 za sebou a ty ešte ani jeden. Tak som sa rozhodol, že teda idem začať piť. Tým, že si budem dávať štamperle vodky, alebo čo to bolo vtedy, ja už ani neviem. No neviem kvôli čomu, ale pamätám sa, že som vtedy bol tak vystresovaný vôbec si dávať do seba nejaký alkohol, pretože som si myslel, že keď sa opijem, tak mi skolabuje srdce. Jo, je to najviac retardovaný dôvod, aký mi vtedy mohol napadnúť. Ale tu a to by bol dôvod, ktorý by ti boli schopní povedať rodičia, ako to hovorili do všetkého zlého a navykového, že to nejedz, to nepí, lebo sa ti stane toto, nejedz čokoládu, lebo hento, nejedz melóny, lebo ti v žalúdku vyklíčia semienka a vyrastie v tebe melón a podobné bláznostva, takže by ma to neprekvapilo, ale úprimne. Tu je dôvod, že prečo sa mi v ten deň veľmi nechcelo piť a za celý večer som si dal asi iba nejaké 3 štamperle, ale stále to bolo prekryté veľkým stresom z toho, že čo sa mi stane. Takže len kvôli mojej paranoji som si ten večer absolútne neužil a išiel som s veľmi blbým pocitom spať. Takže v tomto bode som mal 16 rokov a ešte ani raz v živote som nezažil poriadne pitie alebo pocit opitia sa. To sa ale veľmi zmenilo v mojich 17 rokoch, keď mi zavolal kamarát. Áno, prosím. Čau, Samo, čo dnes porábaš? Nejdeš s nami von do spaľovne? A čo tam chcete robiť? No vieš, ty si trochu známy tým, že vôbec nepiješ, takže mi napadlo, či by si nechceli s mojou partou si trochu vypiť. Yes! Jo bracho, daj mi 15 minút a som dolu. Takže prišiel pre mňa môj bývalý spolužiak, ktorý ma zobral na železničnú stanicu, z ktorej sme išli do vedľajšieho veľkého mesta do Prešova. Tam ma zoznámil so svojimi kamarátmi, v podstate to boli jeho spolužiaci, s ktorými som mal ten deň ísť piť. Neviem, ako to mám poriadne vysvetliť, ale každý z jeho kamarátov vyzeral ako z nejakého amerického high school filmu. Takže nasledovalo toto také trapné zoznamovanie sa, ktoré som ja, vtedy introvertný Moon, absolútne nenávidel. Nazdar Borče, Čusak Blondia. Ahoj. Ale neskôr, ako sme sa všetci zo stanice premiestnili do mesta, som každého aspoň základne spoznal. V tej partii boli napríklad títo traja bitkári, ktorí v celej skupine dávali najavo, že sú topky a nikto na nich nemá. Boli v pohode, ale raz za čas povedali niečo, čo vôbec nedávalo zmysel. Hej Samuel, počúvaj, robíme tu také, že predbiehačky vo followersoch, vieš, na Instagrame. A ja som šampión, mám 1050 followerov, takže si tu nový, tak si asi na rade. OK, v pohode. Tomu nebudem ukazovať. Jo, kamo, vyhrávaš, ach ja, to je náhoda, máš viac followerov ako ja. Ja som ti to hovoril, ale akože dobrý pokus, ešte budeš musieť trocha zamakať, aby si ma dobehol. Ťažké, keď ten Moon mal 16 alebo 17 nejakých 500 000 odberateľov, tuším, na
YouTube alebo 300 000 a už v tej dobe bol hodne slávny a známy YouTube v Československu. Ježmore. Potom tu bola táto ďalšia trojica, takých dá sa povedať divno chlapcov, kde jeden z nich bol až moc alternatívny a počúval proste hudbu z 80 a tak. Ďalší z nich bol ten typ človeka, čo by vypil benzín zo srandy a na smrteľnej posteli by povedal, že aspoň to stálo za to. A tretí z nich bol taký ten klasický východňarský drevorúbec, ktorý na raňajky zje tak 10 rezňov a ako dezert si dá stôl. A ďalšia trojica chlapcov bola skupina takých, dá sa povedať, nerdov, ktorí vyzerali, že sú v tej skupine z donútenia, ale koniec koncov to bola skupinka ľudí, v ktorej som sa cítil najpríjemnejšie. Ako nerd. Ale viac menej som sa dokázal baviť so všetkými o všeličom, pretože prečo nie? Až do tej doby, pokým do skupiny neprišli 3 dievčata, ktoré sa s nikým zo skupiny poriadne nepoznali. Takže chlapci nepotrebovali ani alkohol k tomu, aby sa začali s dievčatami hneď zoznamovať. Až teda na jedného typka z nerdovskej skupiny, ktorý sa s jednou z tých dievčat zjavne poznal a z neznámych dôvodov sa nenávideli, ale extrémne, kámo. Také iskry medzi chlapcom a dievčaťom som ešte nikdy nevidel. Hej kámo, prečo sa na tú typku pozeráš, ako keby si ju chcel naporcovať? Nerieš, už automaticky vidíš, že ti ten človek nie je sympatický. OK, tak nechám to na vás dvoch teda. Ja som si v tej dobe každopádne už písal s nudličkou, takže s tými dievčatmi som hodil pokec, ale dával som si bacha. Hlavne kvôli tomu, že ma jedna z nich spoznala z YouTube a nechcel som, aby ma v skupine tak ľahko prezradila. Ale keď sme sa teda všetci spoznali a predstavili, tak sme si povedali, že keď sa mi spiť, tak musíme v prvom rade nejaký alkohol kúpiť. Takže to je docela logické, ale toto za ja keď som mal 18, to som vyšiel strednú školu akurát. Ja som mal v apríli 18 a v júni som vyšiel strednú školu, takže to bolo som bol ešte hodne veľký sopla. Bože, ale na strede ja som bol na type strednej, kde sa pilo, fajčilo, brali sa rôzne nepovolené látky, ja som samozrejme do tej skupiny nepatril, ale ja som bol ten slušný chlapec z našej triedy, lebo to bola taká trieda šialencov a ľudí, ktorí mali absolútne jedno, jak dojdu do školy a ja sa budú chovať. Ale akože viem, že raz som bol na diskotéke, to som mal tuším nejakých 16, mal som byť alkohol a sa dopadlo to strašne špatne. Lebo ja som nikdy nebol v skupinkách, ja som zväčša bol ten introvert práve, skôr ten nerd a zväčša to bolo tak, že som bol sám, takže ma ani nebavilo ísť sa niekam zabaviť a piť, keďže samého to človeka nebaví. Že sme išli do mesta do náhodnej večierky, kde sme si kúpili základnú výbavu. Vodku, víno, pivo a zapia. Vodka, víno, pivo je najhoršia kombinácia na večer, ako si môžete snad kúpiť, podľa mňa. To už vám ani nič už nepomôže, to už akože horšia kombinácia je iba východňarská borovička, pivo a to vstanete na tretí deň. Aby som objasnil jednu veľmi podstatnú vec. Z našej partie mal každý jeden z nás 17 rokov. Až teda na jedného z tých borcov, ktorý mal 18, ktorý sa bál ten alkohol kúpiť kvôli tomu, že sa na neho predavačka pozerala pohľadom, že vie, že o čo sa bude jednať, keďže na neho vonku čaká 13 ďalších deciek. Typek ale fľašky nakúpil a čakala nás 3 km dlhá prechádzka na opustenú spaľovňu, kde sme mali zahájiť našu súkromnú akciu. Celú prechádzku nás prevádzal ťukot fliaž v našich batohoch, takže všetci starší ľudia, ktorí okolo nás chodili a počuli ten ťukot, tak automaticky vedeli, že za chvíľu ideme podpísať zmluvu s diablom rovnako ako oni, keď mali 20. Akože ja mám pocit, že za mojich 18, 17, 19 rokov to až také nebývalo, že áno, aj my sme mali také, že sme išli do obchodu a predstavili, že sme mali 18 a kúpili sme si od predavačky alkohol, keď nám ho predala. A mám pocit, že v súčasnej dobe to je úplne jedno, tí decka vyzerajú 13 ročné na 18 a podobne, 18 ročné na 13 a podobné šílenosti a ten alkohol, mám pocit, že do barov chodia ľudia len 15 až 18, že starší 18 už tam pomaly nechodia. Áno, čo sa týka toho miesta, kde sme išli. Bolo to proste klasické opustené miesto, plné grafitov a vybitých okien, pretože sme si luxus ako napríklad chata alebo súkromný byt proste nevedeli dovoliť. Na tú opustenú spaľovňu sme teda prišli a postupne sme si teda vyťahovali fľaše a išli sme piť. Niektorí si vyťahli vodku, niektorí zasa víno, fanšmekri si vyťahli pivo a postupne sme do seba začali dávať prvé sipy. Čo to je za pivo, brácho? Klasika šariša som zobral. Kámo, ja dneska idem hardcore a idem na tvrdé. Pôjde, borci, máme do toho dosť, je si z čoho vyberať. Bolo z čoho vyberať, ale ja som vážne nevedel. Sa mi ľúbi tá vodka tady, áno. Ne vodka, ale vodka. A jo, aj u nás v meste bola taká spaľovňa, oni to volajú spaľovňa, u nás to bola
staré opustená barák, rozpadnutá, problém je, že tam buď bývali bezdomovci, alebo ti tam hrozilo, že na teba niečo spadne, alebo po teba niečo spadne a už ťa nikto v živote nenájde. To, čo mám skúsiť ako prvé. A celkom som sa aj bál, pretože som v minulosti už alkohol ochutnal, ale nikdy som sa vyložené, že neopil. A keď vidíte, čo alkohol s niektorými ľuďmi robí... Pil si? Prečo by som mal piť? Pil si, nepil si, nebil si. Ale vy sami A potom je ten slovenský reper pil si, yeah. ste to nikdy nezažili, tak sa vážne bojíte toho, že do čoho idete. No tak jo, tak idem asi niečím začať. Ako prvé som ochutnal pivo. To mi prišlo až moc stereotypné a úprimne mi ani veľmi nechutnalo. To víno pili viac menej len dievčatá, čo bolo divné, pretože dovtedy som mal zapamätané víno ako ten taký francúzsky profesionálny drink a teraz vidím, ako ho dievčatá za pár centov pijú z plastovej fľaše. Takže som si vybral vodku, čo teraz vidím ako úplný nezmysel, keďže sa aj momentálne stále oblúkom vyhýbam. A keď som ju prvýkrát ochutnal, mal som pocit, ako keby som pil okenu alebo nejaký čistiaci prostriedok. Ale keď mi dali chlapci napiť džusu hneď potom, ako som si tú vodku dal, tak to vytváralo veľmi príjemnú kombináciu. Proste vypijem niečo tvrdé a potom to hneď zapijem niečím sladkým. Preto sa tomu džusu hovorí zapijak. A nemusí to byť len džus, môže to byť aj kofola, môže to byť aj voda. Pre mňa za mňa to môže byť ďalšie tvrdé, ale to veľmi neodporúčam, pretože by vás vyplo na ránu. Samozrejme ľudia používajú zapijak len keď pijú tvrdé, pretože hej, niekto keď pije pivo, tak mu to chutí a zapijať to nemusí. Ale je stále dobré zostať hydratovaný, aby vás nevysušilo. Ja som bol každopádne dosť vystresovaný. Bol som jediný z partie, ktorý ešte v živote nebol opitý a preto som počas každého panáku mal extrémny srdcový tep a potili sa mi ruky a len som stotinu po stotine čakal, že či sa so mnou niečo bude diať. Však sa uvoľní, nie? Jo, ja si to užívam, hahaha, to je super. Bolo to asi tak nepríjemné, ako keby ste čakali na elektrický drát potom, že čo sa ho dotknete, že kedy vám dá šok. Ale aj keď som mal svoju myseľ nasledujúcich pár minút zamestnanú strachom, že čo sa bude diať, tak som si postupne dal lok za lokom a nejak som sa ukľunil, pretože to so mnou zatiaľ proste nič nerobilo. Tak čo je, Samuel, užíva si to s nami? Jo, všetko je fajn. Čas plynul a odkedy sme začali piť, ubehlo asi 30 minút. Ale samozrejme sme tam neprišli plniť nejaký kult, že si ideme sadnúť do kruhu ako sektári, si necháme svojvoľne nechať tiesť alkohol do žil. Nie. Každý si proste začal robiť to, čo chcel. Bacha, Samo, bacha! Hej, pozeraj na tie moves. Hej, paráda, plome, jo, jak ti to ide? Hej, ja ti hovorím, keď spadneš, no tak ja ti zachránku volať nebudem. Hej, toľko rokov tu stojí, to nespadne. Hej, tiež veríš na to, že pyramídy postavili mimozemšťania? Kamo, toto je úplne, že Illuminati. What the fuck? Počas toho ako... V každej skupine, či ste mladí, starí, alebo kdokoľvek, tak proste vždycky je tam tá skupina tých šialencov, ktorí myšľajú absolútne totálne šilenosti, potom je tam skupina ľudí, ktorí sa chcú normálne baviť, potom sú tam premotivovaní samovrazy. Jo. Ako sme sa rozprávali, sme každý mali v ruke svoju fľašku, z ktorej sme postupne pili, ale nikto z nás to netryhardil, pretože sme všetci postupne čakali, kým to do nás postupne začne hitovať. Hej, počúvaj, ty napríklad teraz, jak si už vypil, ako ty cítiš teraz ten alkohol? Nie, to a takto, nesmieš nad tým premýšľať. Proste príde to. Proste zrazu ťa to prekvapí a je to príjemné. Ja nemám sa napríklad niečoho báť, že bude mať vysoký teb alebo niečo, ako ja sa toho hrozne bojím, kámo, akože sorry, asi som proste iný, ale hej, ty to hrozne overthinkuješ, hrozne nad tým premýšľaš, bracho. Proste len pí, užívaj si to a ono to príde a ani si to nevšimneš. Takže tak, keď ste nám dali ďalších pár minút, tak účinky sa začali objavovať veľmi jasne. Začala takzvaná prvá fáza opilosti, ktorú som začal cítiť aj ja. Boli sme všetci tak trochu omračení, kedy sme začali byť veľmi uvoľnení. A viete, keď si dáte alkohol a začnú sa objavovať prvé účinky, máte pocit, ako keby bolo celé vaše telo tak o pár kilogramov ťažšie. A že celé vaše telo je taká ako keby uvoľnená struna. A rovnako sa cíti aj vaša mentalita. Takže máte pocit, že môžete byť trochu viac úprimní a začne vám byť proste lepšie. Ja som si v tomto stave povedal, že oh môj bože, ja začínam niečo cítiť a je to úplne super, pohyb je taký viac wobbly, cítim sa ťažšie a som uvoľnený, to je super. A v tejto príjemnosti väčšinou zvýšite na obrátkach, pretože si poviete, že wow, tento... Ja, ale jasné, áno, patrí ten tradičný joke, keď máš vypité, tak si myslíš, že vieš tancovať, že si pekný, že môžeš volať svoje bývalé, že môžeš paliť všetky ženské. To tak skutočne nefunguje a následky bývajú dosť problematické. A hlavne, že vieš šoférovať. Je najväčší kriminál opitolosti, lebo potom umierajú ľudia a neumierajú tí, ktorí sa ožerú, ale cudzí a nevinní.
superstav môže byť ešte lepší? OK, pokračujem. Ale v tejto fázi je taktiež veľmi dôležité, aby ste boli trpezliví, pretože keď zle vykalkulujete intenzitu pitia, môže sa stať, že z fáze 1 prejdete rovno do poslednej fáze blackoutu. Je tu proste nejaký čas, kým sa alkohol musí dostať do krvi, aby správne zaúčinkoval. Takže nenechajte sa okabátiť tým, že budete piť 5 krát viac, len kvôli tomu, že momentálne nič necítite, pretože tí, čo to spravia, skončia veľmi zle, veľmi rýchlo. Keby ste v tejto fáze mali prejsť po rovnej čiare, prejdete to úplne rovnako, ako keby ste potom prešli normálne. Hej, páči sa mi, ako si to tu každý užíva, teda ty buď ticho, teba som sa na nič nepýtal. Hej, zajtra na zajedanie kocoviny potrebuje zuby, takže zmlk. Reálne na sersi, choď preč. Hej kámo, s nimi to ešte dneska bude zaujímavé, to ti garantujem. Postupom času sme sa ale dostali postupným pitím do druhej fáze opilosti. A to je fáza, kde sa všetci ľudia napili natoľko, že sa začali trošku motať a začali byť o mnoho viac komunikatívni. Hej kámo, ja som na***aný. Haha, to je super. Oh môj bože kámo, to je mega cool toto. Vtedy sa akurát začínajú otvárať dlhé konverzácie o rôznych problémoch ľudí a do toho len v pozadí pijete ďalej a ďalej. Ja úprimne kámo, vážne neviem čo povedať fotrovi. Kašle na to, on tomu proste bude rozumieť. Väčšinou sa stáva to, že sa v tejto fázi začínajú ľuďom celkom motať jazyky a majú problém s artikuláciou, a to hlavne tí, že čo veľa nepijú. Takže keď si začnete všímať, že sa vám motá jazyk, keď rozprávate, tak gratulujem, momentálne ste úspešne opití. A zároveň ste furt ešte v stave, že kde by ste pri najhoršom scenári mali ísť nasledujúci deň do práce, tak ešte budete použiteľní. Keby vám v tomto stave povedal niekto, že hej, prejdi po tejto rovnej čiare, tak by ste to zvládli, ale museli by ste do toho dať sústredenie. Ináč to je zaujímavosť, toto o tejto čiare, tak v Amerike vodičom nedávajú fúkať. Ale ne, tam ich nechajú práve prejsť po takejto čiare, či už je to pruh na ceste alebo niečom podobnom a videli ich rovno. Tam vám nedajú fúkať, tam vás takto pošlú po tej rovnej čiare a vidia, keď sa vás hádže z jednej strany na druhú, ste opití, keď vás nehádže, ste v poriadku, prehošo vám dajú líznúť, či ste nadrogovaní, ale tam vám fúkať nedajú, tam vás takto otestujú. A keď ste slepí alebo nemáte dobrú stabilitu, tak máte smolu proste. Ale s pitím neprestanete, dostanete sa do tretej fáze opilosti. V tomto stave už vám alkohol vážne vstúpol do hlavy a väčšina vecí, čo poviete, prestáva dávať zmysel alebo vám vôbec nie je rozumieť. Taktiež je celkom dôležité udržovať tempo, aby ste všetci boli v rovnakej fázi, pretože typci v tomto stave majú vlastný jazyk komunikovania, kde si medzi sebou rozumejú. Kámo, ja ti rozumiem. Ale keď sa nachádzate iba o jednu fázu trezvejšie od nich, máte pocit, ako keby medzi sebou komunikovali v staroslovenčine. Matka mi to dala kámo a ja musím ísť zajtra domov. Ja ti natrafím, že musím ísť de. Keď im chcete teda na silu rozumieť, tak ako som povedal, musíte si trochu viac vypiť, aby ste sa naladili na ich vyššiu frekvenciu. Nie, že si tam budete brať tlmočníka. Povedz mu, že mám kopu peňazí, mám všetky peniaze na svete a bol som majster v kickboxe. Snaží sa ti povedať, že bol na základke šikanovaný. V tejto fázi máte aj brutálne sebavedomie. Napríklad chodíte za dievčatami a namiesto pýtania sa ich o drink, ich rovno začnete chytať za zadok, až kým nedostanete facana. A aj skrz to, že sa na rovnej čiare skoro neudržíte. Kamo, schválne, jak si na***aný, prejdi túto čiaru. Kámo, ty si dobre zriadený. Tak sebavedomie a motoriku na omnoho väčšie questy máte. Hej, okamžite, kámo, zles toho. Hej, nie si Peter ani Parker, zles. No buď ticho, ja to mám pod kontrolou. V tomto momente akýkoľvek zlý nápad hneď uskutočníte, pretože v tom stave si pripadáte, ako keby ste žili len polovične, pretože vás ovláda alkohol a čokoľvek sa stane, na ničom až tak nezáleží. Hej bracho, život je len simulácia. Presne bracho, máš pravdu. Veľkou záľubou hlavne chlapcov v tejto fáze opilosti je písanie ich ex-priateľkám o tom, že ich chcú späť a ako im je všetko ľúto. Čo veľmi neodporúčam, pretože potom ďalšie ráno budete mať chuť urobiť toto. Dávam takú miestnu radu od niekoho, kto už niekedy pil. Nikdy nikomu nepíšte ani nevolajte, keď ste opití. Nie je to cool a v 90% prípadoch to budete len a len ľutovať. A v tejto fázi by sme sa mohli trošku pozastaviť, aby som vám mohol vysvetliť typy opilcov. Pretože verte alebo nie, každý sa počas opitia správa inak. Prvý typ je opilec začiatočník, ktorý keď začne cítiť efekt alkoholu, tak musí každého o tom uistiť. Kámo, na mne už možno vidno ten alkohol trochu, lebo už neviem artikulovať, ale len aby ste vedeli, že všetko vnímam, všetko vnímam v pohode. Kámo, držu! Takže pripravte sa na to, že to tento typek zopakuje ten deň ešte asi 20 krát. Ďalší... To je ináč klasika, veľa ľudí, ktorí majú viac skúpené alkoholu, tak sa stáva, že majú potrebu sami od seba svojvoľne rozprávať do kolečka tú istú vec. Som zažil párkrát s niektorými ľuďmi, že niečo povedali nejaký príbeh a za 5 minút išli na záchod, vrátili sa naspäť a zopakovali to do kolečka a takto stále do kolečka, lebo proste ich mozog už si neuvedomuje
že to povedal a stále ide do kolečka to isté. Typ je opilec, ktorý už od začiatku grca. Tomuto šracovi stačí dať jeden srk vodky a už ho za pár minút vidíte, ako vracia svoje orgány vo vedľajšej miestnosti. Taktiež to sú typci, ktorí veľmi nevedia piť, hádžu do seba alkohol od vymyslu sveta, ale toto pravidlo má asi rovnakú váhu ako to, že v Minecrafte nemáš kopa pod seba. Nikdy nemixujte alkohol. Vyberte si buď pivo, alebo buď tvrdé, alebo buď víno a udržovajte sa v jednej kategórii. Pretože čím viac mixujete, tým viac si zvyšujete pravdepodobnosť toho, že sa povraciate. Ďalší typ je opilec, ktorý je proste v pohode. Je veľmi uvoľnený, keď sa s ostatnými, nerobí ani veľmi hluk a proste si to užíva podľa svojho scenára. Na druhej strane je tu ale shadowboxer opilec. Je to ten taký agresívny typek, ktorý keď si vypije, no tak pred každým nacičuje neviem aké ťahy a hmaty a k tomu ešte hovorí: "Kamo, ja by som tu každého zbil. Kamo, tu sa nikto nechce byť. Hej ty, ukáž čo máš v sebe." Au! Hej, nechaj ma, kamo, hej, ser na to, vážne ti hovorím. Čo si mi povedal? Že mám skapať do rána? Ja ti ukážem, ty jeden mrďa. Takéhoto človeka na kalbách reálne nikto nemá rád. Títo ľudia si proste nás zhromaždia všetky komplexy, ktoré v živote zažili a akurát keď si vypijú, tak majú chuť si ich všetky vybiť na ostatní. A najhoršie je na tom všetkom to, že v každej partii je minimálne jeden takýto človek. Na druhej strane tu máme takzvaného milujúceho typka. Hej kámo, ja ťa mám tak moc rád. Akože vážne, no homo, nerobím si srandu, hrozne ťa obdivujem a mám ťa proste hrozne rád, bracho. A keď niečo budeš potrebovať, stačí napísať a budem tu stále pre teba. A väčšinou je to ten typ človeka, ktorý vám ďalšie ráno dá zobrazené, alebo ho už v živote neuvidíte. Potom na každej chlastačke nájdete aspoň jedného typka, ktorý je alkoholový Houdini. Tento brosky dokáže otvoriť pivo okom. Tento čavo dokáže to pivo jednoduchým trikom vypiť za 2 sekundy. Tento typek má z nejakého dôvodu naučené všetky barmanské techniky od vymyslu sveta a nikto nevie, že ako to robí. Takže takéhoto typka si vo vašej partii strážte, lebo si ho veľmi budete vážiť, keď stratíte od tvara. No je tu taktiež aj typek, ktorý ho uvidíte na každej chlastačke a to je nadržaný opilec. Je to typ opilca, ktorý by najradšej magnetom pritiahol všetky ženy z okolia a keď sa čírou náhodou stretne chlapec a dievča, čo majú túto opileckú vlastnosť, môže to skončiť dosť zaujímavo. To sú... Ono, problém je, že hlavne na festivaloch, zábavách a podobne tento štýl opilca, opilej, ktorí sú potom nadržaní a majú chuť na absolútne všetko, je strašne veľa a potom to dopadá tými znásilneniami, nechcenými zážitkami a deťmi a podobne a ani jeden z nich si to nepamätá a potom sú také otrepané joky, že hľadám chlapcov, ktorí so mnou strávili čas na chate pred 2 týždňama som tehotná, chcel by som vedieť s ktorým, že alkohol je hodne nebezpečný a v tomto určite takisto. Sú tí, čo sa nenávideli, čo tu robíte, ste normálni? Mne je to na prvý pohľad tak, ako to reálne vyzerá. Takže pre niekoho koniec dobrý, všetko dobré, ale až do tej doby, čo takýto pár nikto neodkontroluje a holka o pár týždňov zistí, že má v bruchu prekvapenie. Takže na to si dávajte bacha, toto nie je sranda. Rovnako ako nie je sranda to, keď máte na chlastačke typka, ktorý ako jediný nepije. Je to niekto, kto non-stop odmieta alkohol, ale tým, že sa všetci ostatní dostávajú do opilosti až na neho, tak tam potom zostane ako taký spektátor. A byť jediný triezvy na chlastačke, kde je každý opitý, je asi rovnaký pocit, ako keby ste boli v zoologickej záhrade a pozorovali opice. Potom je tu cíťa. Je to ten typ človeka, ktorý keď sa napije, no tak začne úplne najviac plakať. A väčšinou sú to tí ľudia, ktorí sú za triezva úplne najdrsnejší bitkaži a neviem čo všetko. A alkohol ich potom tak prelomí, že vedú 3 hodiny dlhé monológy o tom, ako sa s nimi rozišla frajerka. A ja nerozumiem, ako ma mohla opustiť. Ona teraz už je bez tak s niekým iným. Alebo že mu zomrel škrečok, keď bol dieťa. Nezomrel homík. Ďalej je tu celkom dosť populárna kategória opilca a to je zdrhač. Je to presne ten typek, čo furt z chlastačky zdrhne a nikto ho potom nevie nájsť. Z mojej skúsenosti sú to stále tí takí pikmí chlapci, ktorí si povedia: aj tak tu nikoho nezaujímam, idem preč a snad sa o mňa budú báť a budú ma hľadať. Najväčší problém je u takýchto stratených, zabludilých ľudí, že veľa ľudí si nevšimne, že zmiznú a všimnú si to až na druhý deň a potom už je problém hľadať takého človeka, že kam zmizol, kedy zmizol, kde je, lebo keď sa 10 ľudí baví a jeden zmizne a hodne sa baví, tak je problém a kategória neopilec, respektíve nepič, tak to je kapitola sama o sebe, lebo toho človeka buď nikto nerešpektuje, alebo si z neho robia všetci srandu, alebo nutia piť a ani nás to nie je dobre, buď ho rešpektujme a proste ho necháme tak.
Predstava tohoto typka je taká, že sa zrazu celá chlastačka zmení na detektívny event, kde si každý povie, musíme nájsť našeho drahoceného kamaráta. Ty ber lupu, ty ber strážnych psov, ty si píš poznámky. Zahujeme patraciu akciu a musíme nášho kamaráta nájsť. Ale realita je asi takáto. Kameň, nožnice, papier, teraz. Haha, ideš ho hľadať ty? Či kámo, hej, na to. Kde si ty odpad? Zdrhači stále každého len naštvu. Takže keď chcete byť pikmi počas toho, ako sa opiete, tak to už radšej buďte cíťa, než zdrhač. Potom tu máme typka, čo všade začne liesť. Či už je to ten čras, čo začne liesť po rebríkoch, alebo typka, čo lezie z neznámeho dôvodu na strom, alebo vaša sestra, ktorá len tak začne liesť na kuchynskú linku. Väčšinou sa mi zdá, že sú títo lesci počas opilosti nesmrteľní. A aj keby sa rozhodli vyliezť na mrakodrap, tak sa im väčšinou nič nestane. Ale aj tak stále na nich skúste dávať pozor. A taktiež tu máme upratovača. Je to ten typ človeka, ktorý keď sa čokoľvek na chlastačke rozbije, tak je hneď taký, že úplne v pohode, úplne v pohode. Ja to upracem, nič si z toho nerobte. Dám to dokopy. Nabehne tam kámo s metlou, s vysavačom kámo, neviem čo tam všetko má, ale tohto typka má v skupine každý rád. Lebo 99% ľuďom sa v opilosti absolútne nič nechce. Mne to ešte upratovať. A k tomu tu ešte máme typka, ktorý sa hneď unaví. A väčšinou je to stále ten neskúsený čávo, čo nikdy nepil a pre koho pár panákov znamená hneď večerníček. A o 2 hodiny už ho vidíte vo vedľažnej miestnosti, ako medzi batohmi spí. To už. A do tejto kategórie automaticky spadajú úplne všetci Pražáci a Západoslováci. Jeden z najotravnejších typov opilcov je typek, ktorý každému núka, aby si viac vypil. Hej kámo, daj si so mnou štamprla. Kámo, ale štamprla som si s tebou dal asi pred 30 sekundami. Ježiš, nebuď pašteka, daj si so mnou ešte jedného šota a nečum jak mečuň. A nakoniec tu máme posledný typ opilca a to je ten typek, že čo pred každým flexi, že ako vie piť, ako by každého prechlastal, ale v realite hneď v momente, čo ten typek príde na chlastačku, tak do seba v intervale 10 minút kopne všetken alkohol, ktorý je tam k dispozícii a o 30 minút ho nájdete blackoutovaného na záchodoch. Najhoršie na tom všetkom je, že už v tretej fázi vám začína byť úplne jedno. A ja vám jedno napríklad aj to, že do seba furt kopete panák za panákom. A toto je najčastejší dôvod, ako sa dostanete do fáze číslo 4, ktorej hovorím autopilot. V tomto momente prestávate vnímať základné inštinkty a základné rozhodovanie. Hlava sa vám točí dookola podobne ako sa ľudový štúr obraca v hrobe, keď napíšete ryba s mäkkým i. Toto je insult na vás, ľudí, čo píšete komentáre pod moje videá. Aj keď v tomto prípade sa ľudový štúr neotáča v hrobe. On tam rotuje jak helikoptér. To môže napísať ryba s mäkkým i. A čo sa týka vašej mluvy, väčšinou to, čo hovoríte, nedáva už vôbec žiadny zmysel. Kopukrát typci alebo typky v tomto stage len chodia a keďže má ich mozog v tomto momente výkon hojdacieho koníka, tak si len raz za čas niečo zamrmlajú a v tom lepšom prípade proste iba stoja na mieste a hýbu sa jak NPCčko. Pretože udržať sa na nohách v tejto fázi je nemožné. Ej moje kámo, prejdi cez túto. V tomto momente je ten najlepší čas s chlastačkou skončiť, pretože vaše telo už v tomto momente bojuje o život. Pretože keď tak neurobíte, no tak nasledujúca a finálna fáza, ktorú dokážete ešte po tomto mať, je úplný výpadok prúdu v celej vašej hlave. Je to stav, kedy stratíte akýkoľvek pojem o vlastnej existencii a upadnete do totálneho bezvedomia. Kde sa točím z našej Bože, ale takýto tradičný joke v 5. fáze na západe si alkoholik, na Kramároch, na východe si ešte stále vodič. Ale je to tak a problém je, že veľa ľudí, keď sa dostane do 4. fázy, alebo ešte nebude do 5. fázy, tak začínajú si myslieť, že vedia práve šoférovať a potom nechcem menovať toho človeka, ktorý na zastávke v Bratislave zabil 5 ľudí v absolútnej opilosti. Party nedostal nikto z nás, okrem mňa. Aj skrz to, že som sa pokúšal oblúkom vyhýbať tejto fázi, tak sa mi to nepodarilo kvôli tomu, pretože mi v predošlých fázach tí degeši naliali do zapijáka vodku, takže keď som pomaly a kalkulovane pokračovala v pití, tak som sám vlastne nevedel, že zapijam vodku s vodkou a bola už iba otázka pár minút, kým moje telo totálne vypne. Ale musím vám povedať, že sny v tejto fázi blackoutu počas toho, ako ste vypnutí, sú úplne svetované. Ja chváľu túto fázu evidentne nepoznám, lebo občas sa stane, že človek nevie, ako dojde domov, lebo doma vieš, ako sa dostaneš do postele minimálne, alebo zaspíš na mieste, ale ísť niekam mimo a dostať sa do tej fázy, tak si na tom hodne špatne. From the floor to the park, to vyzerá skôr, že si na drogách, a nie, že si v 5. fáze alkoholového opojenia.
Potom sa už iba prisnínete, ako ste doma a zobudili ste sa ďalšie ráno. A kámo, kde to som? Jak som sa dostal domov? Prečo mám tak sucho v držke a prečo A v tomto momente sa úspešne nachádzate v kocovine. Je to stav po opilosti, kde budete s najväčšou pravdepodobnosťou buď celé ráno vraciať, alebo to v sebe budete čo najviac udržovať ako ja a zle vám bude nasledujúce 3 dni. Budete sa cítiť nevyspalo, budú vás bolieť oči a k tomu ešte aj hlava. Budete hrozne smední a budete liať do seba litre a litre vody. Hovoríte si celý čas, ako vám je zlé a budete si celý život sľubovať, že už nikdy chlastať nebudete. No v momente, keď sa z opice vyzdravíte, tak s najväčšou pravdepodobnosťou na toto predsavzatie hneď zabudnete. A pôjdete piť znova o týždeň. Taktiež je sranda to, že keď sa dostanete do takej vysokej fázy opilosti a ďalší deň sa zobudíte, tak nemáte ani minimálnu predstavu o tom, čo ste robili posledné hodiny počas chlastačky, ako ste sa vlastne dostali domov. Napovedou vám môže byť vaša galéria v telefóne, kde môžete vidieť kopu fotiek z udalostí, na ktoré si vôbec nepamätáte. A potom je najlepšia fáza, keď zistíte, čo sa stalo, komu ste čo písali, komu ste volali a zistíte, že absolútne neviete o tom, že ste niekomu písali alebo volali. Potom tie nasrané pohľady svojho obchodia musia byť tiež veľmi pekné. Že aby som to nejako zhrnul, alkohol je fajn, ale len v malej miere ako spoločenský nástroj, pretože sa tým ľudia dostávajú do nálady k takým uvoľnenejším konverzáciám a veľa ľudí sa dokáže ľahšie aj otvoriť o svojich problémoch. Niekto to samozrejme berie ako formu vypnutia po ťažkom týždni v práci alebo ako formu oslavy nejakého milníku v živote. Alebo to bere ako zábavu, keď sa s niekým chce stretnúť a chce, aby to bolo všetko ľahšie. Túto animáciu som urobil práve kvôli tomu, pretože viem, že hrozne veľa z vás ľudí bude skúšať chlastanie, pretože budete pozývaní na oslavy, na chaty a neviem čo všetko. Ale vám chcem povedať, že OK, užite si to, ale v určitej miere. Pretože potom, keď sa z toho stane vážne každodenný zvyk, keď budete dávať 3, 4, 5 pív každý deň a nebudete sa vedieť od toho odpojiť, tak budete vážne zapíjať všetky problémy, ktoré v živote máte, namiesto toho, aby ste ich riešili. Čo bude samozrejme zvyšovať vašu agresivitu počas pitia, lebo si uvedomíte, že váš život ide do trosiek a túto agresivitu si v horšom prípade potom budete vybíjať na svojich najbližších, čo vážne neprajem nikomu z vás a keď to niekto zažívate, tak máte môj neuveriteľný rešpekt. Mimochodom, snad sa vám toto video páčilo a keď toto video sleduje niekto starší, čo má nejaké zážitky, určite mi ich napíšte do komentárov a keď ste nejakých svojich kamarátov vo svojej partii spoznali v tomto videu, tak im toto video pošlite. Budem rád, keď mi dáte like a odber, keď budete toto video zdieľať a keď si pozriete moje ďalšie animácie. Ja sa budem tešiť u tej ďalšej. Zatiaľ. Každopádne to bude už pre toto video všetko, dúfam, že sa vám páčilo. Áno, a zamysleli ste sa na to, prečo je alkohol nebezpečný. Ja už som podobnú reakciu dával na Jirka vysvetľuje veci, prečo je alkohol nebezpečný. Dokonca myslím, že sa tam dal ten názov. Pozrite sa do komunitnej stránky, tam nájdete všetky ďalšie videá. Ďakujem vám za zhľadnutie videa. Hore si môžete pozrieť nejaké ďalšie video do mňa, lajkujte ho, zdieľajte ho, do komentárov mi môžete napísať na ďalšiu tvorbu a my sa vidíme na budúce. Čau.